Čaute hoši, vítajte u ďalšieho videa, jo? Ja to natáčam a som tu s Davideses. Čo je? Nenatáčaj ma. Veď ty si už bol na videu, dobre? Tak máme tu toto a povedz do videa. Na čo to je? Povedz do videa. Aby sa to odbuchli. Áno. A ja tu mám samozrejme, vieš čo? Tie oné, čo si mi ty dal. Je to mini sračky. Jednu zeber. Tam dáme prvé. Do krabice. Ale hen to je mokré, to sa ti tam zhasne. Nezasne ti! Nerob! Nezasne, ver mi. Tak tam daj svoj... Nezasne, ver mi. Ver mi. I have no... Ja som dával petardy už do vody. A čo, buchlo to? Nie. Buchlo. Tak ale tesne predtým, než to vybuchne, to tam dáme a otečeme. Jo? Dobre, veď. Ty to budeš zapávať. Dobre. Počkaj. Nahodím kameru, nastavím. Počkaj. Dobre nastavené. Myslíš, že to nebude dobre vidieť? Ukáž. Väčšiu jasnosť. Veď to je v pohode. Jež, ale nechcem, aby mi to jeblo. Ja začneš môj zlatý, že krabic. No a to je jedno, ne? No. Môže byť takto. Piču je tam vidieť. Takto. No, nedá sa. No. Tak. Ty... Čo zás? Ale... No... Ale ty hovno lezec. Daj mi to, ja ti to tam postavím. Dobre? Genio, dočkaj, vieš čo? Ideme to urobiť tam. Dobre? Ja toto tu takto položím, boha.